Táto otázka má trošku obširnejšiu odpoveď, pretože som vyučený cukár v prvom rade. Asi to nebolo také jednoznačné od začiatku. Ja som v minulosti mal rôzne činnosti, ktorými som sa zaoberal. Nasával som rôzne informácie, skúsenosti. Ja som v tom dojímal taký silný pocit sebarealizácie po dlhých rokoch v kancelárii ako účtovník zavretý. A tak som jedného dňa so spoločníkom, s kolegom Števom, sme si povedali, že čo keby sme toto skúsili. Števo je ten náš výrobný MacGyver, ktorý to, čo ja vymyslím, to, čo ja so zákazníkom odkomunikujem, navrhnem a predám, tak Števo to zase zabezpečí, aby sa to vo výrobe vyrobilo tak, ako sú naši zákazníci zvyknutí alebo ako očakávajú, aby stôl vyzeral. Začalo to byť práve trendom zo západu prichádzajúcim, tak sme sa dohodli a skúsili to s drevom. História našej značky začala sa písať takmer pred 6 rokmi. Učili sme sa, poviem to, že dlhých, intenzívnych 8 mesiacov, čo s drevom, ako sa k drevu správať. Učili sme sa ho pochopiť zároveň a skúšali si rôzne techniky a technológie opracovania. Až sme zistili, že to, čo chceme, získame jedine naozaj kvalitným a profesionálnym naradím. Štandardy, ktoré sme si zadefinovali, sme inak dosiahnuť nevedeli. A tak sme postupne začali kreovať tú našu cestu a od dvoch v malej garáži sme v priestoroch veľkej dielne a 9 ľudí spolu s nami, teda dokopy. V prvom rade sú to, si myslím, že ten rozmer emócie, ktorý sa snažím prostredníctvom stôlu odovzdať zákazníkom. Či už v procese navrhovania stôlu pracujem s emóciami a snažím sa, aby naozaj ten stôl vyvolal emócie radosti, spokojnosti, šťastia. Skúsme si to predstaviť ako obraz. Obraz je o emóciách, je umelecké dielo a takisto sa aj častokrát hovorí, že to, čo robíme my, je dielo, ktoré je prudko personalizované na toho zákazníka. Je to originálny kus a práve ten stôl má aj vyjadrovať nejakú emóciu, takisto ako obraz príklad na stene. Ďalším faktorom, ktorým sa oddelujeme, alebo teda odlišujeme od konkurencie, je to, ako ten stôl zostavujeme. To znamená, my sa snažíme stále pracovať s materiálom, ktorý je z jedného kmeňa pri zostavovaní návrhov. To znamená, nikdy nekombinujeme z rôznych druhov kmeňa v jednom stole pláty. Každý stôl je originál. Do každého stôlu sa snažíme zapracovať určité prvky, ktoré odkazujú na nás a na náš rukopis. Taktiež aj vzhľadom k požiadavkám rôznych zákazníkov snažíme sa ich v určitých ich dopytoch alebo ich predstavách ich trošku usmerniť, lebo nie stále to, čo chcú, môže dosiahnuť výsledok, ktorý očakávajú. Ak zákazník má nejakú predstavu, čo chce dosiahnuť, tak vyžadujeme si trošku viac navnímať toho zákazníka, trošku viac navnímať ten priestor, do ktorého ten stôl chce osadiť a skrz naše skúsenosti už vieme možno aj odporučiť a usmerniť tých zákazníkov, čo bude lepšie, správne alebo zlé rozhodnutie a už je na nich, či idú do toho, alebo ktorou cestou sa vydajú s nami. Sme v oblasti výroby, ktorá veľmi reaguje na zmeny trendu, ktoré prichádzajú z rôznych smerov. Preto sa veľmi často stretávame a prepájame s rôznymi dizajnermi, architektmi, ktorých počúvame, naslúchame a sledujeme ich návrhy, ktoré tvoria do návrhov, do svojich projektov. Zároveň sa zúčastňujeme či už aj osobne ako stôl, alebo potom chodíme na rôzne zahraničné výstavy, kde nasávame ten vplyv iných výrobcov alebo iných trendsetterov v tejto oblasti a z pohľadu aj pozície na trhu, ktorú sme si vybudovali za tých 6 rokov, si myslím, že je to asi aj dôležité a potrebné, aby sme túto vec brali ako veľmi zásadnú, teda sledovanie trendov v našej oblasti. Stôl už od svojho začiatku mal stanovenú nejakú víziu a stratégiu, ako sa dopracovať, či už tam, kde sme dnes, alebo kam ešte chceme sa dostať.
Tá exkluzivita u nás možno spočíva v tej našej komunikácii, v tom, ako náš stôl vyzerá, pôsobí naživo, na oko, na dotyk. Stôl má už celkom vybudovanú veľmi dobrú základňu našich partnerov. Sú to naši predajcovia, showroomy, v ktorých máme umiestnené naše stôly, je ich myslím, že 7 na Slovensku už. Zároveň teraz prepracujeme v tomto období na našom showroome vlastnom v Bratislave. Taktiež máme už uzavretú dohodu s našim partnerom v Budapešti. Ideme taktiež tam vystaviť naše stoly a ďalej takto ideme sa doslova networkovať po tam, kde to bude pre nás taktiež zaujímavé. A nechcem vynechať aj takisto našu aktivitu na sociálnych médiách, kde veľmi kladieme dôraz na to, aby či už náš Instagram alebo náš Facebook boli tým hlavným komunikačným kanálom, ktorý ukazuje alebo hovorí o tom, kto je stôl, čo stôl vyrába, kto ho vyrába a ako ho vyrábame. To znamená, my sme veľmi autentickí na našich sociálnych sieťach a tým pádom tam môžu naši zákazníci sa možno naozaj utvrdiť v tom, že stôl je asi tou najlepšou voľbou, keď chcú stôl akéhokoľvek charakteru. V tomto období máme rozpracovaných asi 7 našich vlastných produktov, ktoré v nasledujúcom období ideme do sveta pustiť. Sú to rôzne produkty, nielen stôly, ale viac vám nepoviem, viac sa dozviete neskôr. Som rád, že vznikol, pretože je to projekt, ktorý informuje o nových alebo aj starých existujúcich firmách, výrobných, nevýrobných a možno odkrýva z nich to, čo možno by inak ľudia nevedeli. A tým pádom podporuje slovenských podnikateľov, slovenské firmy a za to im patrí vďaka.